Tak nachádzame sa vo Viedni pred školou, kde Katka chodila na stredoškolské štúdium. Tak sa jej chcem spýtať, že čo sa jej vybavuje, aké spomienky a tak. Vybavuje sa mi skoré ranné vstávania, každodenné cestovanie vlakom a to, že sme v škole nemali skrinky a každú hodinu sme mali niekde inde. Z 3. poschodia do pivnice a naspäť. Ale aj veľmi príjemné spomienky. Nejaký človek alebo nejaká skupina ľudí? Aj Slováci, spolužiaci, ale aj Rakúsky. Pamätám si Renatu, ktorej sa väčšina žiakov posmievala. Tomáša Benára si pamätám. No, a tak. Také melancholické spomienky. Áno, tak ja to idem teraz na s ním a to priečelie. Dobre.